Často hovorím, že keď niekto robí dobre, zamýšľa sa a kritizuje sa. Takúto firmu a takých ľudí treba si vážiť. Najhoršie je, keď sa nedarí. To je najväčší problém. Musíš si položiť jednu otázku. Premýšľaj, aký som vlastne človek? Čo mi dnes bráni ísť vpred? Čo mi bráni vyhrať nad tým človekom? Určite to nie je kvôli trhu. Určite ti v ceste nebráni niekto iný. To je ten najväčší problém. Ak dokážeš prekonať seba, zvládneš všetko.